Dovolte mi, aby som vás v mene organizátorov privítal na dnešnom poradí už 17. farskom plese ľudí dobrej vôle. Dobrý večer, vážené dámy, vážení páni, krásavci a krásavice. Mal by som vám povedať niečo pekné a niečo múdre. Začnem tým múdrym. Ja som dal do tomboli dnes Bibliu a tá končí baránkovou svadbou. Na vrchole dejín je baránková svadba. Pán Ježiš, keď začal verejne účinkovať, 40 dní sa postil na púšti, potom si vybral 12 apoštolov, nedoviedol ich ani opatrovať niekde chorých, neučil ich texty Biblie, doviedol ich na svadbu. Je čas, aby sme sa zabávali, má to svoj hlboký význam. Treba to nacvičovať, lebo v nebi, že sa bude tancovať celú večnosť. Takže má to svoj význam, najmä teraz na fašanky. Ale to bolo to múdre a toho už by stačilo. A teraz to pekné. Hovorí sa, že najpeknejšie dievča je, keď má 17. A tento ples je 17. Tak vám prajem, aby ste sa na ňom dobre zabávali. Dobrý večer. Hlavná idea tohto plesu bola zhromaždiť ľudí bez rozdielu nejakého zamerania, bez rozdielu nejakej politickej orientácie, bez všetko rozdielu, ale aby to boli ľudia, ktorí spája vlastne tá naša farnosť, aby sme sa tu stretli, zabavili a tu nás nič nerozdeľuje, tu nás iba spája dobrá nálada a radosť. Čo sa práve mnohých stáva, poď radšej nechajme ju rásť, tú trávu rásť, do zajtra rásť. Sme dali aspoň na začiatku veľmi vysokú látku, bolo to robené s oduševnením, s radosťou, s elanom. Prejavili sa aj sponzori, ktorí boli na tento ples veľmi štedrí. Dostalo to vysoké, veľmi dobré hodnotenie a ľudia sa už sami prihlasovali už dávno pred začiatkom plesu, že chcú lístky. No a tak toto je aj doteraz, že v podstate bez nejakej propagácie, bez všetkoho. Prekročíme potichučky právny dúhy, ňou porádaš len do kruhy, ponáme sa člen skúsi niekto druhý, naše tiché miesto náj. A všetci náš bude pokosená tráva. Už od decembra ľudia pýtajú, kde si môžu zajednať, ako sa dostať k kuliskom. No a v tomto roku to bolo takisto, za 10 dní bol ples vypredaný a už sme robili, dá sa povedať, poradovník pod čiarou, keby sa niekde uvoľnilo, aby mohli aj ďalší sa zúčastniť. Táto kapela, ktorá je na pódiu, nemôžem povedať, a to je názov tejto kapely z Martina. Dúfam, že nás veľmi dobre zabavia. V prvom rade je to všetko, čo ide samo a spontánne, je vždycky v pozadí niekoľko obetavých dobrých ľudí. A za tých 17 rokov sa ich hodne vystriedalo. A všetkým by som sa chcel poďakovať tým, ktorí to pripravili a všetkým tým, ktorí potom sa prišli aj zabávať.